stredu 27. septembra sa v priestoroch hotela Carlton uskutočnil druhý ročník konferencie cestovného ruchu, ktorú jeho organizátori Bratislavský samosprávny kraj a Krajská organizácia cestovného ruchu Bratislava Region Tourism tematicky orientovali na trvalo udržateľný rozvoj cestovného ruchu. Konferenciu otvorili slávnostným krstom publikácií Pravý breh Dunaja a magazínu Bratislava Region. Potom už zástupcovia jednotlivých regiónov prezentovali pozitívne výsledky v návštevnosti svojich krajov. Konferencia sa konala práve vo Svetový deň cestovného ruchu. Môžete nám priblížiť účel a obsah dnešnej konferencie? Dôležitosť tejto konferencie je hlavne v tom, že sa na jednom mieste stretne celá branža. Všetci ľudia, ktorí sa v cestovnom ruchu pohybujú a môžu si prostredníctvom tejto konferencie a prostredníctvom nami pripravených panelov a aj diskusí predávať know-how, dozvedať sa nové veci, možno sa trošku inšpirovať, možno trošku pokritizovať v rámci diskusie, ale každopádne výsledkom konferencie má byť posun v oblasti cestovného ruchu smerom dopredu. Cestovný ruch na Slovensku za posledné obdobie zaznamenáva naozaj veľký rozmach. Hovoríme o tom, že v roku 2016 sme boli predsedajúca krajina Európskej komisii a naozaj sme zaznamenali veľký nárast turistov. My sme sa tak trošku v branži aj báli, čo prinesie rok 2017, ale prvý pol rok roku 2017 ukazuje, že sme sa nemali čoho. O Slovensko a o Bratislavský kraj je naozaj veľký záujem a aj po tom silnom roku 2016 sa roku 2017 v prvom pol roku bavíme o náraste niekde okolo 9%. Takže to je dôvod, prečo konferencia. Krstili ste teraz dve publikácie veľmi v krátkosti, môžete ich predstaviť? Ja predstavím tú prvú, tú druhú nechám na pani poslankyňu. Tá prvá tá publikácia, ktorú chcem predstaviť, je publikácia Pravý breh Dunaja. Bratislava ako mesto má všeobecne problém s tým, že ak sem ľudia prídu, zostávajú tu maximálne dve noci. To je problém, ktorý máme. My sme hľadali spôsob, ako ich namotivovať, čo im predstaviť, aby tu zostali dlhšie. No a tak sme začali pátrať v Petržalke a prišli sme na to, že Petržalka ako pre Bratislavčanov sídlisko v sebe skrýva naozaj obrovské penzum a obrovské množstvo zaujímavostí, ktoré sú zaujímavé pre zahraničných, ale aj domácich turistov. Netýka sa to iba Petržalky, ale všetkých mestských častí, ktoré sa nachádzajú na pravom brehu Dunaja, čiže Petržalka, Jarovce, Rusovce aj Čunovo. A doteraz nevznikla žiadna takáto nejaká turistická brožúra, ktorá by informovala, čo všetko toto územie vlastne obsahuje a čo ponúka, čo môže ponúknuť návštevníkom, turistom aj zo zahraničia. Petržalka už vôbec nie, preto ja sa snažím už, je to takmer 10 rokov, čo sa venujem tejto téme a snažím sa nejak propagovať, pretože som rodený Petržalčan a od malička tam vyrastám a vidím, že čo všetko sa tam dá vlastne vidieť. A všetky tieto veci, ktoré som tam objavil, som vlastne zhrnul. Najprv to bola kniha, ktorú som vydal v roku 2014 a potom následne ma oslovili na vytvorenie tejto brožúry, kde som vlastne urobil iba taký výcud z toho všetkého. Tam nie je všetko, čo tam je, ale iba také veci, ktoré by mohli tých potenciálnych záujemcov zaujímať. Pre toho zahraničného návštevníka je práve veľmi zaujímavá a nezvyklá tá celá aglomerácia, ako Petržalka je vystavaná. Na jednej strane komunisticky moderne, na druhej strane s nádhernou prírodou a s tými pamiatkami, ktoré sa v nej nachádzajú. A to je skutočne niečo jedinečné pre toho zahraničného návštevníka. Druhá brožúra, to je destinačná brožúra na magazín Bratislavský región, je brožúra, ktorou sme chceli ukázať, že práve náš región je neskutočne rozmanitý, veď máme v ňom Záhorie, Malokarpatsko, Bratislavu a Senecko. A toto zoskupenie štyroch subregiónov nám ukazuje rôzne zaujímavosti, tie point of interesty, ale to spojenie, že sú nie len mestá v ňom, ale že sú v ňom aj ľudia, ktorí majú čo ponúknuť. Tie obrovské histórie, ale aj historky, že sú v ňom aj múzeá, to je to lifestyleové čítanie, čo nám z tohoto magazínu
rastlinu ročenky vytvára naozaj niečo krásneho. To je prvý aspekt. Druhý aspekt, ktorý sme sledovali týmto magazínom, je, že sa rozdáva z ruky do ruky práve s tým ústnym podaním o krásach nášho kraja. My v ňom chceme vzbudiť aj patriotizmus našich bratislavčanov, obyvateľov bratislavského kraja, že toto sme my a také krásne miesta a také krásne podujatia, ktoré v ňom predstavujeme, sa tu nachádzajú. Máme ho v slovenskej aj v anglickej verzii, máme ho u nás na Bratislavskej župe, ale nájdete ho samozrejme aj vo všetkých oblastných organizáciách, vo všetkých turistických centrách, ale aj u tých samotných producentov, teda v hoteloch, v múzeách, tí, ktorí tam sú, tam všade ho na stoloch nájdete a dúfam, že všetkým sa toto čítanie bude páčiť a aj my sami tam nájdeme miesta, ktoré si povieme, tam sa chcem ísť pozrieť, lebo je to tam krásne. Tá výmena skúseností, ale aj s cieľom povedať si, čo s cestovným ruchom chceme na regionálnej úrovni v našich krajoch. Všetci vieme napríklad, že aký je dneska obrovský problém na jednej strane so zamestnanosťou, ale aj v branži nájsť dostatočných ľudí, ktorí budú v cestovnom ruchu pracovať. To je jedna zo silných tém, ktorú chceme rozvíjať, nie len dnes, ale možno bude témou aj budúcej konferencie.